Na konci lúky, kde sa vysoká tráva hojdá vo vetre a kvety otvárajú svoje farebné hlávky k slnku, sa ukrývalo tiché miesto. Nebolo na mape a nevidel ho len tak hocikto. Ale ten, kto vedel pozerať srdcom, by tam uvidel niečo veľmi vzácne. Škôlku pre húsenice. V tej škôlke neboli lavice ani stoličky, len steblá trávy, ktoré sa pod húsenicami jemne ohýbali. Nebol tam zvonec ani tabule, ale učiť sa tam dalo úplne všetko. O vetre, o vôni kvetov, o čakaní i o kráse ticha. Každé ráno sa húsenice zobúdzali pomaly, natiahli svoje telíčka, ponaťahovali tykadlá a pozdravili ranné slnko. Dobré ráno, Lúka, zvolala najmenšia húsenica a skrútila sa do tvaru písmena S. Dobré ráno, Rosa, zakývala jej druhá, ktorá sa rada váľala v kvapkách ako vo vani. Ich učiteľkou bola pani Motýlia, múdra staršia húsenica, ktorá už veľa zažila. Hovorilo sa, že kedysi dávno aj ona prešla veľkou premenou, ale nikto si to celkom nepamatal. Pani Motýlia hovorila vždy pokojne a pomaly, ako keď padá lístok zo stromu. A húsenice ju mali rady. Nie preto, že bola prísna, ale preto, že im rozumela. V to ráno sa postavila na veľký kameň, ktorý bol ich školským pódiom a pozrela sa na svoje húsenice. Dnes vás naučím niečo, čo vás môže zmeniť navždy, povedala s úsmevom. Húsenice zatajili dych. Niektoré si prestali hrísť lístky, iné sa posadili do pozoru. Každý z vás má v sebe krídla. Húsenice sa pozreli jedna na druhú. Nastalo ticho. A potom? Krídla? Ale kde? Ja mám iba chrbát, brúško a chlpky a trochu blata za ušami. Začalo sa tiché chyšotanie. Jedna sa snažila nahmatať krídla na chrbte, druhá sa točila dokola, aby si ich pozrela v tieni. My žiadne krídla nemáme, povedali takmer naraz. Pani Motýlia sa len pokojne usmajala. Ešte nie. Ale sú tam, schované hlboko vo vás. Každé z vás ich raz objaví. Húsenice tomu veľmi nerozumeli, ale niečo v hlase pani Motýlia znelo tak dôverne, že sa rozhodli počkať. A tak skončil ďalší deň v lúčnej školke. Húsenice sa rozišli do trávy, ale v ich malých srdciačkách už klíčilo niečo nové. Myšlienka na krídla, ktoré ešte nevideli, no možno raz vyklíčia. Bolo ráno, ale obloha bola mierne zatiahnutá. Na kvapkách rosy sa odrážalo len tlmené svetlo a vietor si tentoraz spieval tichšiu melódiu. Húsenice sa prebúdzali pomalšie ako inokedy. Včera ich pani Motýlia prekvapila zvláštnym vyhlásením. Každý z vás má v sebe krídla, povedala. Húsenice si tú vetu celý večer opakovali, no ani jedna jej celkom nerozumela. Tá najmenšia húsenica, pruhovaná ako tyčinka cukríka, sa posadila pod kvet a premýšľala nahlas. Krídla? Ale ja ani neviem lietať, ani vyliesť na vysoký list mi nejde, nie to ešte letieť. Vedľa nej ležala hustá, chlpatá húsenica s veľkým brúškom. Moje telo je guľaté, keby som chcela vzlietnúť, len by som spadla dolu ako zemiak. Obe sa zasmiali, ale nie tak veselo, skôr trochu neistým smiechom, aký má niekto, kto nevie, či sa má tešiť alebo báť. Iná húsenica, tichá a zasnená, si sadla na okraj kamienka a pozrela sa hore na oblohu. Tam vysoko leteli skutočné motýle, lahučké, pestrofarebné, krásne. Možno my nie sme tie, čo majú lietať, povedala smutne. Možno krídla majú len tí, ktorí sú narodení s farbami.
V ten deň v škôlke húsenice nežuli lístky ako zvyčajne, ani sa nehrali na schovávačku medzi kvetmi. Každá sedela vo svojom kúsku lúky a premýšľala. Hoci pani Motýlia bola na blízku, nechala ich mlčať, nechcela ich presvedčať. Vedela, že niekedy sa odpovede nerovia zo slov, ale z ticha. Len sa občas pozrela na ne so svojím trpezlivým pohľadom a povedala ticho. Niekedy nevidíme, čo v nás rastie, kým to nedozrie. A niektoré zmeny sa dejú len vtedy, keď sme pripravení čakať. Húsenice sa neponáhľali, ani krídla by sa neponáhľali, keby boli na ich mieste. A tak plynul deň, možno trochu tichší než ostatné, ale nie prázdny. V srdciach húseníc sa začalo diať niečo neviditeľné. Prvé pochybnosti sa premieniali na zvedavosť. A zvedavosť je prvým krokom k premene. Lúka sa zmenila. Vzduch bol iný. Vietor už nebehal medzi kvetmi, ale spomalil, ako by aj on čakal. Slnečné lúče sa lámali cez tenké obláčiky a na tráve sa tvorili malé farebné tiene. Húsenice sa necítili ako predtým. Nepotrebovali sa naháňať ani loziť po steblách, ani sa skrývať medzi lupienkami. Každá z nich v sebe cítila tiché volanie. Ísť niekam sama, do úzadia, do bezpečia. Jedna po druhej sa odpojili od skupiny. Pani Motýlia ich pozorovala mlčky, no v očiach mala nehu. Vedela, že nastal čas. Húsenice si hľadali vlastné miestečko, tam, kde ich nikto nebude rušiť. Niektoré si vybrali spodnú stranu veľkého listu, iné mäkký kútik pri koreňoch, ďalšie sa usadili na stonke chrastavca, kde voňala zem a ticho. Tam sa začal nový proces, tvorenie kokónu. Húsenice začali vylučovať jemné lesklé vlákna. Obmotávali sa pomaly, trpezlivo, až sa ich telíčka stratili v hodvábnej škrupinke. Kokón bol ako prikrývka, bezpečný, útulný, tichý. Vo vnútri kokónu nastalo ticho. Nikto tam nevolal, nežartoval, nezýval. A predsa sa tam diali veľké veci. Telíčka húseníc sa začali meniť. Nie rýchlo, nie hlučne, ale pomaly, deň za dňom. Najprv sa stratila ťažoba ich brušiek, potom sa začali meniť ich tvary. A potom, ako tiché tajomstvo, sa v ich vnútri začali tvoriť krídla. Húsenice o tom ani nevedeli. Vo vnútri kokónu spali hlbokým, pokojne snívajúcim spánkom. Možno sa im snívalo, že plávajú na oblohe, možno len o teplých slnečných lúčoch a vôni kvetov. Medzitým pani Motýlia sedela na kamienku a čakala. Neklopala, nevolala ich mená, len z diaľky strážila ich sny. Niektoré zmeny sa dejú len v tichu, pomyslela si. A najkrajšie veci vznikajú práve vtedy, keď sa všetko zdá byť úplne tiché. Lúka stíchla. A hoci tam nebolo detské štebotanie, ani smiech, ani pohyb, v tichu sa rodil zázrak. Na lúke sa zdaňlivo nič nehýbalo. Ráno sa prebúdzalo pomaly a nežne, ako by vedelo, že dnes sa má stať niečo výnimočné. Kvapky rosy sa leskli na tráve ako maličké zrkadlá a vzduch voňal sladko, po kvetoch, po vlhkej pôde a aj trošku po tajomstve. Kokóny viseli v tichu ako spiacie hviezdičky. Každý z nich bol iný, niektorý tenší, iný guľatý, ďalší zamatový ako pavučina. Vo vnútri však všetky ukrývali ten istý zázrak, nový život, ktorý čakal na svoj okamih. A potom sa to stalo. Jeden z kokónov sa jemne pohol. Najprv len trochu, ako keď sa niekomu prisní sen. Potom sa znova zachvel a napokon prask. Na jeho povrchu sa objavila tenká štrbinka. Všetko na lúke stíchlo ešte viac. Kvety sa prestali kývať, motýlie krídla ešte nenarástli, ale niečo sa už rodilo. Z kokónu pomaly a opatrne vyšla postavička. Nie húsenica, ale niečo celkom nové. Mala nožičky, hlavičku a krídla.
Najprv boli zlepené a pokrčené, ako papier zabalený v daždi. Ale každý lúč slnka ich sušil a naplňal farbou. Krídla sa rozťahovali. Jedno bolo žlté s čiernymi pásikmi, druhé sa trblitelo ako kvapka dúhy. To som ja? Zašepkal ticho nový motýľ. Pomaly sa otvárali aj ďalšie kokóny. Lúka sa začala plniť jemnými pohybmi, ako by niekto maľoval vzduch farbami. Z každého kokónu vyšiel iný motýľ, niektorý žiarivo modrý, iný oranžový s fliačikmi, ďalší biely ako obláčik. Každý bol jedinečný. Motýle sa učili lietať, najprv len z listu na list, potom od kvetu ku kvetu a nakoniec sa zdvihli do vzduchu ako pestrofarebný tanec. Z výšky sa pozreli dolu, na lúku, na svoje kokóny, aj na miesto, kde kedysi žili ako malé, pochybujúce húsenice. A vtedy prišla aj pani motýlia. Už nebola húsenicou, ona rozprestrela krídla, jemné a ligotavé. Sadla si na najvyšší kvet a ticho sledovala svojich žiakov. Nemusela už nič hovoriť. Každý z nich pochopil, že všetko má svoj čas, že trpezlivosť prináša zmenu a že krídla, o ktorých snívali, boli celý čas v nich.